30. mája sa v záhrade holického klubu seniorov zišla viac ako stovka dôchodcov okresu Skalica na ďalšom ročníku regionálnych športových hier. V mene organizátorov ich privítala predsednička Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Svoje pozdravy prišli účastníkom odovzdať aj okresný predseda Ľubomír Bolo, ako aj zástupca primátora Rastislav Caletka. Vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček predstavil novú vedúcu klubu seniorov Janu Petrovičovú, ktorá vo funkcii nahradila Stanislavu Mrázovú. Ako vidíte, bolo to celkom dobré. Prišlo 17 družstiev z okresu a vyhlásili sme aj víťazov, takže zatiaľ sme spokojní s tou úrovňou. No. A budeme pokračovať samozrejme každý rok. Aj tohtoročné podujatie sa tešilo mimoriadnemu záujmu. Za súťažici prišlo 18 družstiev, členov jednoty dôchodcov z Holíča i okolitých miest a obcí. Na každého čakalo 5 nenáročných disciplín. Preverili nielen presnú mušku, ale tí šikovnejší mohli body nazbierať aj v hre s ruskými kolkami. Súťažné popoludne spríjemnili svojimi pesničkami speváčky ženského súboru Luna, sprevádzané Ladislavom Michálkom, ktorý potom ešte so svojou heligónkou rozdal za náruč pekných melódií. Vtipným veršovaným slovom prispel k dobrej nálade aj Oto Veselský. Za dosiahnuté výkony boli tí najlepší, družstvá i jednotlivci, odmenení vecnými cenami. Získané ocenenia súťažiacich viditeľne potešili. Viac ako o víťazstvo však išlo o radosť hry z príjemne prežitých chvíľ v priateľskej atmosfére. Občerstvenie zabezpečuje naša mestská organizácia, ale veľmi nám pomáha každý rok mestský úrad, že nám dá vždy tých 15 cien a my dorovnáme tými našimi cenami. Takže mestský úrad Holíči nám veľmi pomáha aj pri týchto športových hrách, za čo sme veľmi vďační.